Pozdravujeme vás z našej Hindu Bindu školy, do ktorej sme sa prihlásili ani nie pred mesiacom. Len pred chvíľou sa nám skončilo vyučovanie. Dnes sme sa učili o svätej pravde. V tomto videu vám ukážeme, ako ju využívať. Vyrobili sme si takéto listy, ktoré sa budeme v dnešnom videu o nich rozprávať. A ukážeme vám v ním ešte jeden trik. Krok 1. Urobte si takéto listy z čistého papiera a dajte ich do krabičky. Krok číslo 2. Zatvorte krabičku a zalepte ju špeciálnou lepiacou paskou, o ktorej sa budeme rozprávať v ďalšom videu. Krok číslo 3. Poriadne premiešajte. Teď teda hovovajte vápy a tej papier a na to ešte dajte hinduistické mango. Na tento quest sme si pripravili onistickú arómu, ale o recept nemôžeme prezradiť, lebo je tajný. Takže krok číslo 5. Zoberte si trošku hinduistickej arómy takto na ruku a takto to popreste. Hinduistickú arómu si prosím nechajte takto v blízkosti, aby posilňovala váš magický rituál. Počúvajte pár minút a opatrne odoberte hinduistické mango a papier preč. Dávajte pozor, aby ste sa nedotýkali ešte krabičky. Pre vašu ochranu si celú ruku nanožte do hinduistickej arómy. S vašou ochránenou rukou, ktorú ste naučili z hinduistickej arómy, môžete opatrne otvoriť krabičku. Uvidíte lístky, ktoré sú popísané najvyššími bokmi. Krabičku opätovne zavrite, aby slovo nebol otázka. Vyosujme káptok, ktorá vám vystihla. Premiešajte a potom opatrne otvor, ale nepozerajte sa. Vytiahnite si ich na chodnú fanfičku. Tu je náš znak. To ma vystihuje. Osuňte nepravdivú kartu. Zamiešajte a nepozerajte sa. Ešte do mesta. On nie je poslušný. Pravda nie je pravdiva. Takto funguje sveta pravda. Výstracha. Vyosované listky už nikdy nevracajte do krabičky, lebo môže sa vám stať niečo veľmi zlé. Tiber je náš najnovší onistický artefakt. Nepozerajte sa. Chichu má pravdu. Povedz neuveriteľnú pravdu a jednom z našich bohov. Nepozerajte sa. Ide ho takto malý lajšta. On spieval v spore, to neuveriteľné. Nakoniec všetky použité listy ponorte do onistickej arómy, aby sa anulovali. Po 10 minútach môžete všimnúť, že sa nám lajštaky úplne rozpustili. Teraz ja pôjde po spätnú onistickú arómu na mango a dodať sa jej aj zase viac za spätie.